Realitný biznis je určite o dôvere. Akýkoľvek biznis na svete je o dôvere. Keď vám niekto dôveruje, keď máte dôveru svojho klienta, on vám to verí, ste pre neho autentickí, vidí to z vás, že ako keby vám ide o tie dobré záujmy, on s vami do tej spolupráce pôjde. On vám tú dôveru prejaví. V realitách tá dôvera je prejavená, povedzme, tou formou exkluzívnej zmluvy. Pretože vy ste človek, ktorý, povedzme, na obdobie 6 mesiacov zodpovedný za predaj jeho celoživotných úspor. A pokiaľ vám to ten človek neverí, nedôveruje vám, nemá s vami nejaký ten vzťah alebo tú spätnú väzbu, ako by ste chceli získať výhradnú zmluvu? Ja sa stretávam s jedným, že veľa maklérov príde na nehnuteľnosť, príde na ten náber, vidí sa s tým majiteľom prvýkrát a oni odchádzajú celý nešťastní, že nedal mi výhradnú zmluvu, to ja nerobím. Ja robím iba na výhradné zmluvy. Ja tomu človeku, tomu maklérovi poviem, ale asi ten predávajúci by musel byť blázon, keby ti dal výhradnú zmluvu, však si tam prišiel prvýkrát, veď on ťa nepozná. Takže ty chceš, aby on teba, keď vidí prvýkrát, aby ti zveril na najbližšieho pol roka svoje celoživotné úspory vo forme predaja svojej nehnuteľnosti. Musel by byť na hlavu padnutý. A teraz máme presne systém na to, čo robiť, aby ste vy v najbližších 2, 3 až 4 týždňov presvedčili predávajúceho, že vy ste pre neho tá správna voľba. Pretože má ako keby veľké možnosti, z čoho si vybrať. Aby to na konci bolo, že vás som si vybral preto, že vidím, že to robíte dobre. Na nehnuteľnosti mám nos. Pre viac takých tipov ma nezabudni sledovať.